Ahojte, milí priatelia, volám sa Olga Lazar a som jedným zo zakladateľov investorov Michy. Som docentom na katedre anestéziológie a liečebným anestéziológom v nemocnici Emory v USA, mesto Atlanta. Učím mladých lekárov už viac ako štvrťstoročia. Dnes žijeme v neustálom strese. Tempo života rastie, zaťaženie sa zvyšuje a zdroje organizmu nie sú nekonečné. A skôr či neskôr sa to prejaví. Únava, slabá imunita, zlý spánok, pocit, že energia jednoducho chýba. Príčina je hlbšia, než sa zdá. Po 30. roku života sa v organizme začína zvyšovať úroveň oxidačného stresu. A po 40. roku už bunky nezvládajú záťaž tak, ako predtým. Čo to znamená? Naše bunky sú neustále poškodzované voľnými radikálmi a keď ich je príliš veľa, začína predčasné starnutie, únava a vyčerpanie zdrojov. Kľúčom k obnove je ochrana buniek na hlbokej úrovni. Náš komplex Cell Protection je najsilnejšia kombinácia na ochranu. Rozoberme podrobnejšie. Kľúčová zložka NAC je N-acetylcysteín. Je to forma aminokyseliny cysteínu, ktorá je prekurzorom glutatiónu, hlavného antioxidantu nášho organizmu, ktorý zodpovedá za čistenie buniek, detoxikáciu a ochranu pred starnutím. Ďalej, koenzym Q10 podporuje výrobu energie v bunkách a činnosť mitochondrií. Ashwagandha pomáha znižovať úroveň stresu a obnovovať nervový systém. A to nie je všetko. Formula je posilnená vitamínmi C a E na ochranu buniek, zinkom a selénom na imunitu a vitamínmi skupiny B na energiu a nervový systém. Na trhu prakticky nie sú produkty, ktoré kombinujú antioxidačnú ochranu, energiu a antistres v jednej formule. Preto je tento produkt exkluzívne riešenie, ktoré pôsobí súčasne v niekoľkých smeroch. Je to komplexný prémiový produkt na ochranu buniek. Komu to treba? 30+ na zníženie vplyvu stresu a podporu organizmu. 40+ na zachovanie energie a imunity. 50+ ako súčasť systémového anti-age prístupu. A obzvlášť, ak žijete v strese, veľa pracujete a cítite únavu. Užívajte jednu kapsulu denne ráno s jedlom. Kurz minimálne 2-3 mesiace, optimálne 3-6. To nie sú len vitamíny, to je ochrana vášho organizmu na bunkovej úrovni. Pretože dnes je zdravie zdroj, ktorý je potrebné chrániť.